Drahý Fogg má pravdu, páni. Od chvíle, keď Great Indian Railway otvorila úsek na Rohtal Allahabad, dá sa Zemeguľa obísť za necelých 80 dní. Prosím zatknutých do súdnej siene. Vašu nádej rozmetávajú ručičky staničných hodín, ktoré ukazujú 5 minút pred 9. Čo to je toxic, ja ťa zabijem? Neskáž mi do reči, pojem sa, ty kokot. Doteň som ti povedal. A dovidenia, a to hovoríš. Vieš čo, tak nehývaj sa, ty kokot. Ty kokot, ty, čo? Čo? Čo chceš? Čo? Však všetci to počuli, všetci to počúvajú každý deň. Všetci ma môžu pojebať. A to už, že? Vieš čo, skap, a som pojeb. A okrem toho skap, hovoríš, pojem sa a dovidenia. Ešte nehývaj sa, ty kokot. Ty predstú.